režník mal okrem silného priebehu k dispozíciu aj to, čo vy nazývate vyřídilka. Potom prišli tri dámy, ktoré mali okrem svojho veľmi zaujímavého príbehu, ktorý má zvaj veľkú budúcnosť, aj svoj pohľad. No a po nich som prišiel ja bez pohľadu, bez vyřídilky, tak buďte ku mne milosrdný. Volám sa ja Benčík a píšem blogy, naozaj ako to povedal pán moderátor, o extrémistoch, pravicových a ľavicových a konšpirátoroch, ako aj o ľuďoch, ktorí považujú za svoje právo zobrať do rúk zbraň a ísť zabíjať ľudí na územie cudzieho štátu. Čo je extrémizmus? Extrémizmus je niečo, čo sa vymýka z normálu. Extrémizmus býva spájaný s politickým, rasovo či náboženským motivovanou neznášanlivosťou. Extrémizmus popiera všeobecne akceptované etické či právne normy tými nebezpečnými druhým extrémizmus, sú extrémizmus politický a náboženský a z jedným aj z druhým má nielenostu ako také, ale aj naše dva národy dosť neblahý skúsenosti. A teraz sa pozrieme, že ako asi vplýva taký extrémizmus na život bežného človeka. Zmizol tam obrázok. No nič, tak tým druhým obrázkom, ktorý je tam odtiaľ, neviem prečo zmizol, bol jeden pán, ktorý má 100 rokov a je najstarším živúcim predstaviteľom československého skautingu. Pán Nabek, ktorý sa politicky nikdy nejako neangažoval, sa stal účastníkom protikomunistického a protinacistického odboja a obidva počas obidvoch týchto režimov skončil vo väzení. Počas protektorátu ho tam zavedlo gestapo za pomoc prenasledovaným židovským spoluobčanom. Až komunistická štátna bezpečnosť ho tam zavedla preto, že pomáhal ľuďom, ktorí boli existenčne ohrození novým režimom, utekať na západ. Bol odsúdený na 10 rokov v procese, ktorý nastavoval bezprostredne potom procese s Milanom Horákovou. A v rovnakom procese bola odsúdená ako spolupachateľka jeho manželka, ktorá dostala 11 rokov väzenia. Následne ich 5-ročného syna štát poslal do ruského domova. Predstavte si teraz, že by ste boli v situácii toho dieťaťa alebo jeho rodičov a takýmto spôsobom by niečo brutálne nasiahlo na vášho života. Tým, čo na ňom zasiahlo, boli tieto extrémizmy, ktorými sme si máme veľmi neblahé skúsenosti a to je fašizmus, nacizmus a komunizmus. Komunizmus je ako politologicky charakterizovaný ako spoločnosť, ktorá je založená na spoločnom vlastníctve výrobných prostriedkov, diktatúre proletariátu a akési bezcenné spoločnosti, ktorá však existuje iba ako nejaký mýtický myšlienkový konštrukt a nikdy nebola dosiahnutá. Príklad toho, kam to môže komunizmus dotiahnuť, je v súčasnosti Severná Kórea. Komunizmus má rád pompeznosť, pompezné oslavy, na ktorých prezentuje svojich potentátov, či bláho, ktoré regulárne poskytuje spoločnosti. To bláho sa zíža aj naraz týka tým, ktorí bláho tej spoločnosti distribujú. Komunizmus tvrdí, že chráni svojich ľudí, ktorí žijú v tej krajine, kde ten komunizmus je pre nebezpečiami zvonka, pretože tým sa zastáva žalárom prírodných občanov. Takto vyzerajú naše hranice pred rokom 1989. Boli na nich mnohé zátarasy, signalizácia, ploty, nabité vysoké energetické napätie a ostatné drôty. Existuje taká smutná anekdota, že pred tým plotom sa stojí muž so svojím synom a ten si sa pýta, ocko, a kto je za tým plotom? A ten plot povedá, my synček, my sme za ním. A tak to naozaj bolo. V hranicách tejto západnej krajiny mi okrem spomínaných vecí boli ešte sa tí pohraničníci so svojimi tábormi, ktorí boli povinní stíhať na tzv. Narušiteľov. A psi špeciálne cvičené na útok proti ľuďom, nie tak ako sú cvičené policajné psi, ktoré nejakú delikventálne zadržia, ale tieto boli cvičené na útok so všetkými prípadmi fatálnymi dôsledkami. Stalo sa, že mladý muž, v našom veku, ktorý pochádzal z Nemeckej demokratickej republiky,
che sa poco sul prenderare sul barano che sbaglia il campionato di Slavi che già spusti così ma riva aspettare nell'area di Maragli sta passo e poi altro ma che si è scritto che in questo video ha tagliato speciale che si c'è nel sì torni a ottobre con un po' a raggiare si è intanto risalto a tagliare ma da aspetta che tutto per i sarani in risposta con il sciocco ogni posto in un delle carte stanno se non siete in giro insomma che non ti mani sono insomma le se bilancia come si è scritto da lì di ma si è scritto per il città di Asma ma non è tutto ci vuole essere se esce via un vuole a tutto un politici se ne vale un po' di scritto non c'è si sto riponendo di Asma o quindi di tutti gli assoli di stress di Cino a via che la trova insomma si è scritto un cito c'è di managgio a come un po' di non viene in autista a così schiena sono un po' di studi per se ne avanzano tutti i comuni e smesso ma che ora ma c'è detto se vario saberi s nasistim skrkom se zaštem tabora, sovjetskim kulakom i njenoj među njim i njenoj geologiji, a i vjednom i drugom, boli ljudi aktori pota pravidnja. Milicom zvanih demokratičkih uslovačno se u boli nevini, a i na vjednom i drugom, boli katastrofalne podvijeki, budemo sve djaško pracovati, boli postatošnje živjeni, a boli bezlekarske starostljivosti, a i njeni. A i vjednom i drugom, boli pod pribridom na fizijske tiranje, a na tlaga visoka v parlamente máme stranu volá sa Kotleba ľudová strana Československa, ktorá má tam 14 poslancov. Títo sa verbálne k nacizmu a fašizmu nehlásia, ale hlásia sa pôvodnej Slovenskej republiky, o ktorej tiež tvrdia, že samozrejme podľa nich s nacizmom a fašizmom nemá nič spoločné. Toto sú to boli plagáty, ktoré im usvedčujú z klamstva. Vidíme, že príslušenie linkové gardy, citatáru, muzitle, nejakým vojakom Hitlera, vidíme tam hákový kríž a stavíte tej nagrady brigády a vpravu evidentne prihlásne za národného socializmu a jeho myšlienka. To sa dostávame k veľmi smutnej časti, jak z histórie Vojnovej Slovenskej republiky, keď slovenský štát imal z dôvodu rasovej či náboženskej príslušnosti postupne prijatím protižidovských zákonov zbavil občianských práv, ctí majetku aj slobody našich židovských spoluobčanov a následne ich poslal do tábora do smrti. Vidíme, tam išli od manežských detí až po starcov. A reálna podľa do konečného režia taká transport spravidla v poznutovnom predobytoch do nás vlastne plná cesta po tom časti. Cestu musíme pozorkáni prežiť. Sledovala selekcia pri Novákom na krematórium a čierny vstupajúci z jeho komínom a následne ruka pompola rozprášená v okolí. Toto sú slovenskí na neonacisti, ktorí takto vyjadrujú svoj vzťah k holokaustu, ako vidíte. A už my si sa veľmi dobre bavia. Spomína na strana, ktorý na žele stojí Marian Kutleba má svoju minulosť. Marian Kotleba bol v minulosti vodcom tzv. Slovenskej pospolitosti, ktorá poriadala v našich mestách rôzne pochody, vrátane pokut, ktorú spákla, aby sme pripomínali tie veci, ktoré sa diali v Tretej ríši počas Hitlerovej rozvlády. Kotleba nie je overný, teraz už v časnosti v takýchto uniformách nechodia, ani sa k tomu nevyhlásia, ale na to na ich správanie ale sú stále na tej istej úrovni. Pre extrémistické strany a skupiny je veľmi známa práve to, že inklinujú používanie zbraní a oni sa tým aj nie tak radi by urobili poriadky s tými, ktorých považujú na nejakým zradcom národa a ľudí, ktorí sú aj pre nás vlastne tak nebezpečení, určite bez nich patrím aj ja. A tu vidíte, že aké fotografie si verejne vyšajú na sociálne siete. Teraz niečo o tom, čo sa proti tomu, čo som hovoril s našim robiniám. Píšem, ako to zmenil pán moderátor Bologina, veľmi nezávislá od denníka je. V tých blogoch väčšinou sa posledne dobre venuje
V živote som ju nevidela, manželku mám stále nejedno, 42 rokov.